Počúvajte 4. A obchodnej akadémie v Poprade. Ako prvá prichádza Alica Brtáňová. O Alici môžeme povedať, že je veľmi priateľská, vždy dobre naladená a ochotná pomôcť. Jej motto je: rob čo miluješ, miluj čo robíš a odovzdávaj viac, než sľubuješ. V budúcnosti by sa chcela stať učiteľkou a preto jej prajeme, aby sa jej tento sen splnil. Ďalší v poradí je Dominik Danilo. Dominika môžeme charakterizovať ako milého a zábavného muža s veľkými ambíciami do budúcnosti. Jeho motto: nie je dôležité, čo dokážeš v škole, ale čo dokážeš v živote. Dámy a páni, privítajme aj Kristínu Galikovú. Kikuška je v triede najnižšia, ale za to vtipná, múdra, usilovná a rada si vymýšľa. Jej životným krédom je: čo ťa nezabije, to ťa posilní. Po zelenú stužku si prišla aj Kristína Galovičová. O našej priateľskej a trošku lenivej Tine vieme, že miluje šoférovanie, spánok a hudbu. V budúcnosti chce navštíviť Paríž a Londýn, ale hlavne nechce skončiť na úrade práce. Dnes večer tu určite nebude chýbať ani Sára Glacová. V triede je známa obľubou čokolády a bezhraničnou úprimnosťou. V živote sa drží hesla: kamkoľvek idete, choďte celým srdcom. Poprosím o potlesk. Šiestou v poradí je Kristína Haberová. Kristína nepozná žiadnu prekážku, ktorá by ju dokázala zastaviť v dosiahnutí svojho cieľa. Je veľmi rozvážna a milá. Jej životné motto znie: život si treba prežiť, strach je najhoršia vec, ktorá ti bráni robiť veci, ktoré chceš. Súčasťou kolektívu je aj Sabina Ilavská. Aj keď niekedy pôsobí uhundrane a nespokojne, je to veľmi usmievavá, zábavná a priateľská mladá dáma. O Sabinke je známe, že s chladnou hlavou uvažuje, keď úlohy potrebuje. Oddychu nie je nikdy dosť, preto je na telesnej nestály hosť. Po červenom koberci k nám kráča Dominik Juraško. Vďaka tomuto pánovi sme aj dnes v bezpečí pred plameňmi. Domino je totiž členom dobrovoľného hasičského zboru. No nesmieme zabudnúť ani na jeho lásku k futbalu. Nikdy nedovolí, aby ho strach z prehry vyradil z hry. Váš potlesk patrí aj Kristíne Kolodzejovej. Tichá voda brehy myje, veta, ktorá najviac Kristínku vystihuje. V škole je tichá, poctivá a vždy rada pomôže. Kristínka je taktiež členkou dobrovoľného hasičského zboru a jej životné heslo: keď máš málo jedla, tak si nalož. V nádherných šatách sa prezentuje Erika Kotočová. Medzi jej záľuby patrí lyžovanie, turistika, korčuľovanie a hra na klavíri. V budúcnosti chce úspešne vyštudovať vysokú školu a založiť vlastnú firmu v Paríži. Životná múdrosť, ktorá Eriku sprevádza, hovorí: vždy je lepšie učiť sa z chýb cudzích, než z vlastných. Mnohí z vás už očakávajú príchod Simony Krempaskej. O Simone vieme, že sa v živote správa k ľuďom tak, ako chce, aby sa správali oni k nej. Simonka miluje hudbu, v triede ju dokážu veľmi rýchlo rozhodiť, no jej ochota pomôcť nepozná hranice.
Nasledujúcu slečnu Marianu Kovalčíkovú by sme mohli označiť ako najväčšieho rebela triedy. Kolektív ju charakterizuje ako šialenú, náladovú, no Mariana zostáva stále sama sebou. Jej motto: buď sám sebou, je to najviac, čo môžeš pre seba spraviť. Rob veci tak, ako ich cítiš. Hlasitým potleskom vítame Paulínu Lizákovú. Paulína je veľmi tajúplná, svoje sny nikomu nikdy nevyzradí, pretože chce, aby sa jej naozaj splnili. Vo svojom živote sa riadi heslom: nič nie je nemožné, ale možné je iba to, čo dostatočne chceme, pretože človek s odvahou je v presile. V tejto chvíli už prichádza Monika Lednická. Monika sa nám snaží za každých okolností vyčariť úsmev na tvári, je veľmi milá, zodpovedná a v kolektíve veľmi obľúbená. Verí, že v živote je len jedno šťastie: milovať a byť milovaný. Do slávnostnej sály vstupuje dobre naladená, srdečná a vtipná Patrícia Makovská. Rada si povie svoj názor a každému vždy a bez rozmýšľania pomôže. Držíme palce, aby úspešne zmaturovala a splnila si svoj sen – nájsť si prácu v zahraničí. S poradovým číslom 16 k nám prichádza Simona Petrasová. Vodcovským prístupom si chce vždy presadiť svoj názor. Aj keď je hlučná a rada vykrikuje, Simona je veľmi cieľavedomá. Miluje hudbu, šport a spánok. Sama o sebe tvrdí, že za svoju budúcnosť sa bude biť zubami nechtami. Svojimi krokmi zdobí červený koberec aj krásna blondínka Jana Múčková. Janka je milá a vždy usmiatá aj preto, že sa riadi heslom: život nemá slzy rád, ešte ťa vysmeje, v živote vždy vyhráva len ten, kto sa usmeje. A teraz privítajme vždy optimistickú a chápavú Annu Polačekovú. Jej životné heslo: nevzdávaj sa a uvidíš, ako sa vzdávajú iní, svedčí o tom, že je cieľavedomá. Aňa miluje čokoládu, pivo a kebab. Šarmantným úsmevom vás práve očarila Viktória Puršová. Dobrosrdečná, spoľahlivá a stále dobre naladená Vicky má pocit, že v živote nerobíme iné, len sa usilujeme nikoho nezraniť a utešiť tých, čo smútia. Gentlemanským rázným krokom si k nám našiel cestu aj športovec Tomáš Rafaj. Medzi jeho záľuby patrí cyklistika, futbal, lyžovanie a beh. Jeho snom je práca na Wall Street a tvrdí, že človek nemá priateľov, iba jeho úspech ich má. Poprosím o potlesk. Dámy a páni, prichádza Petra Ridzíková. Peťa miluje prekvapenia a preto sa chce nechať prekvapiť aj samotnou budúcnosťou. Pochádza zo Spišskej Belej a je presvedčená, že chyby robia človeka sympatickým. Zamatovou krásou všetkých prítomných očaruje Erika Rušinová. Erika je milá, skromná, trošku urážlivá, no má rada tanec, spánok a nákupy. V budúcnosti by chcela navštíviť rôzne svetové metropoly ako Paríž a Londýn, nájsť si dobrú prácu a založiť rodinu.
S veľkou eleganciou do slávnostnej sály prichádza Nicolas Spáč. Nicolas vie, že boj je podstata života a kto nebojuje, nemôže ani vyhrať. Svoju pozornosť venuje autám a štvorkolkám, no tiež miluje hudbu a prírodu. Poprosím o potlesk. Vo veľkom štýle prichádza Jakub Tóth. Usmievavý Kubo sa nevyznačuje vysokým vzrastom, za to jeho ciele a ambície do budúcnosti sú veľmi vysoké. Jeho cieľom je robiť to, čo ho naozaj baví. Slniečkom dnešného večera je Denisa Tureková. Usmievavá, optimistická volejbalistka Deniska nám prezradila svoje životné motto. Neplač, že zapadlo slnko, lebo slzy ti zabránia uvidieť hviezdy. Diplomatickým krokom sa k nám nesie nádejná poslankyňa Európskeho parlamentu Tatiana Uhlárová. Medzi jej ciele taktiež patrí skončiť fakultu politických vied a medzinárodných vzťahov a v budúcnosti pracovať s ľuďmi. Je usmievavá a verí, že ak niečo chce, spojí sa celý vesmír, aby to dosiahla. Váš potlesk v tomto okamihu patrí Martinovi Vrbičanovi. Martin je pán svojho osudu a vie, že kým verí tomu, čo robí, víťazstvo sa dostaví. Finálovú 28 nám uzatvára Daniel Zaharek. O Danielovi v krátkosti môžeme povedať, že je to človek, ktorý si chce naplno užívať svoj život. Jeho záľubou je šport a hudba a životná veta, ktorá ho vystihuje je: dobrý prospech v škole ešte nikomu nezaručuje úspech v skutočnom živote. V neposlednom rade privítajme hviezdu večera, vždy šarmantnú pani inžinierku Katarínu Gajdošovú. Triedna je vždy mladá duchom, je veľkou milovníčkou lyžovania a potápania sa v Karibiku. Prezradíme aj jej životné motto: šťastný človek má viac snov, ako je realita schopná zničiť. Dámy a páni, privítajte 4. A obchodnej akadémie v Poprade.
Dámy a páni, pred vami stoja budúci hrdí nositelia zelených stužiek. Poprosím o slávnostné otvorenie stužkovej slávnosti.